Pozdravujem, konečne po roku. Ďalšie videjko stavebného charakteru. Striham videjko a tiež sa tak čudujete, že prečo som počas natáčania jedol? Who knows? Tu sme na krásnom strednom Slovensku s mojou krásnou dceruškou, s mojím výborným švagrom. Chcú mať pipky, tak ideme postaviť domček 6 pipkám. Tuto niekde by to malo byť. Tak som chcel, že nech je vidno, že pred a po. To je také, to je také cool. Krásne ránko. 5 minutes later. Každá dobrá stavba začína od strechy. Dobre, ne? Strechu máme. Ďalšia etapa. Investor robí so sekerou. Dobre, nie, že investor. Ale už máme... Išla krásna kontrola. Tak kurín je hotový. Tu sú prvé sliepočky kotkodákajúce. Tu budú spinkať, tu je na vajíčka hniezdo, toto. Celé toto tu sa rozoberať dá, aby sa tam dalo ísť vyčistiť. Tak to sa to dá dať preč. Tuto je bidielko. Na tomto sa tieto 4 slepice budú musieť v noci uložiť. Znáškové hniezdo. Tu majú bandasku s týmito nipples. Tu je nová verzia krmitka. Dole dajú hlavičky. Tu sa nasype, malo by sa tam vojsť 25 kg rovno. Celé vreco. A môže sa tu doplňať takže zvonku. Čiže celé aj krmivo sa bude plniť zvonku, aj voda sa bude plniť zvonku. Čiže dovnútra do kurína sa pôjde naozaj len na čistenie. Hotovo. Taký maličký, ale snáď bude dobrý. Máme tu investora. Ideme urobiť rozhovor. To je novinka, to sme tu ešte nemali. Investor. To sme tu ešte nemali. Počúvaj, iba celý úmysel je, že keľo to stalo? 1000 eur. Väčšinou som stál, občas som aj sedel na zemi a koľko to stálo, niekedy hodinu, niekedy aj pol dňa som stál. Som myslel, že to nás... Strecha nás stála veľa námahy. Koľko? Strecha má tuším 3. Sme museli zabíjať. Bolo to 30 eur, tuším, na strechu, nie? 31 eur vyšla tá fólia, ale iba polka sa Lepenka. položila. Lepenka. Dosky, to je Marine Le Pen z Francúzska. dosky si kúpil 12 3-metrových. 36 po 60 centov krát 64 je 85. Tie stáli 24 eur slovenských. A všetko ostatné seliť. A ešte bandaska 7 eur. Šrubiky. Veľmi rýchlo rozprávaš, ešte nestíham vnímať. Ale skrutky mohli byť tak okolo 13 eur. Všetko sečteno, podepsano, dohromady. Ale stále mi tam ešte niečo absentuje, neviem. Ešte niečo sme tam mali. A čo sme ešte kupovali? Neviem. Tu sú naše lovely kontrolerky. Možno si spomeniem. Rozlúčime sa potom s našimi v ďalšej všetkými kapitole. tisíckami subscriberov.